Prajem vám príjemný dobrý deň, vážení občania. Vypočujte si oznámy mestského rozhlasu. Vážení občania, oznamujeme vám, že dňa 25. augusta bude na Malom Háji prerušenie distribúcie elektriny v čase od 12.15 do 16. hodiny 45. minúty. Vážení občania, Kino Nova Sereď vás srdečne pozýva na film Star Trek do neznáma, ktorý sa bude premietať dnes 19. augusta o 19. hodine a zajtra o 20. hodine 30. minúte. Taktiež vás pozývame na film Vojnoví psi dnes o 21. hodine 15. minúte a v nedeľu 21. augusta o 18. hodine 30. minúte. Ďalej na film Pán dokonalý, ktorý sa bude premietať zajtra 20. augusta o 18. hodine 30. minúte a v nedeľu o 20. hodine 30. minúte. Tajný život maznáčikov sa bude opäť premietať 20. a 21. augusta o 16. hodine 30. minúte. Vojenský útvar Sereď oznamuje občanom, že dňa 22. augusta 2016 sa budú vykonávať streľby ostrou muníciou na pištoľovej strelnici vo vojenskom útvare v Seredi na Kasárenskej ulici v čase od 6. do 15. hodiny. Milí spoluobčania, občianske združenie Pomocníček vás srdečne pozýva na tretí ročník športovo-charitatívneho podujatia Beh nádeje, ktoré sa uskutoční dňa 3. septembra v areáli Bystra Raketa. Pobežte so Sajfom a pomôžte zdravotne znevýhodneným detičkám. Viac info nájdete na www.behnadeje.pomocniček.sk. Tešíme sa na vás. Gymnázium Vojtecha Mihálika v Seredi príjme do pracovného pomeru hospodárku školy. Požadované vzdelanie je stredoškolské s maturitou. Predpokladaný nástup do práce je od 12. septembra. Termín ukončenia výberového konania je 31. augusta. Bližšie informácie získate na telefónnych číslach 0 3, 1, 7, 8, 9, 3, 7, 5, 1, alebo 0, 3, 1, 7, 8, 9, 3, 7, 5, 2. Žiadosti posielajte na adresu Gymnázium Vojtecha Mihálika, Kostolná ulica číslo 119/8 Sereď.
Iškaj v Sereď B, Horný Čepeň, vás srdečne pozýva na majstrovský hodový zápas Iškaj v Sereď B, Čierna voda, ktorý sa bude konať dňa 21. augusta v nedeľu o 17. hodine na ihrisku v Hornom Čepeni. Ozvučenie zápasu a posedenie pri hudbe má na starosti DJ Marcel. O občerstvenie je postarané. Prídite podporiť EŠKF Sereď B a spríjemniť si hodové popoludnie. Poľovnícke združenie Dubník Šíntava vás pozýva na poľovnícke dni v dňoch 19. a 20. augusta vo Vinohradoch nad Váhom v časti Dubník. O občerstvenie je postarané. Všetci ste srdečne vítaní.